Dam-da-da-da-dom. Veľmi ste nás potešili svojim príchodom. Ďakujem rodičom, že priviedli našich žiakov. Odteraz sa o nich postarám ja. Rozlúčte sa a prosím na chodbu. Ahoj, pápa, doby čauko, každý pozdraví. Neboj sa, to pôjde hladko, aj bez prípravy. Váš čas v práci rýchlo prejde, milí rodičia. Vidíme sa po obede, nie o stáročia. Ale to platí pre všetkých rodičov, aj nových. Prvé dni je lepšie rozlúčiť sa rýchlo. Odkiaľ máte tú pesničku? Prosím? Kto robil hudbu a text? Ja osobne. A niečo nie je v poriadku? Bruno je hudobný manažer, ak sa na to pýta. Určite sa mu tá pesnička páči. Mohol by to byť brutálny hit pre decká. Ak to teda dáme spievať niekomu, kto vie fakt spievať, a ja to potom zmixujem. O prachy sa šábneme na poličovi na to. Dorotka, to je tvoj ocko? Ten vtipnejší. Má aj druhého ocka. Hádam, teraz nebudeme rozoberať našu rodinnú situáciu. Prepáčte, že sme vás držali. Ešte mi neodpovedala. Nie ste hluchý ani slepý. Zostáva jediná možnosť. Aká? Že si otravný. Múdra maminka. A tá druhá je aká? Moja vlastná. To je zaujímavé. Ak do toho kšeftu s pesničkou nejdete, stačí povedať. Nemusíte ťahať bulvár z mojej dcery. No, skôr či neskôr sa o vašej neštandardnej rodinnej situácii aj tak dozvie celá škola. Len som chcela vedieť, ako budete reagovať, keď sa to prevalí. Lebo to sa stane určite. Vidím, že Dorotka je s tým úplne v poriadku. Len o vás si nie som celkom istá. To bolo to najdlhšie niečo, čo som kedy počul. Dorotka, môžeš svojim rodičom povedať, že rada by som začala učiť? Choďte už preč. Ty si múdre a šikovné dievčatko. To má po mne. Zlatko, to ti aj tak nikto neuverí. Papa. Tak, a teraz sa každý predstaví celým menom.